paličky do lese. Áno. Paličky, tak ty teraz aké paličky ty spomínaš? Najprv vláčik, potom paličky. Do lese, paličky, do lese. Áno, že ako ona múdro rozpráva, to je super. Vláčiky sa kedy. A to nahrávaj. Vláčiky sa, paličky sa. Paličky išli dole. Aké paličky? Také pasiekáve boli. Jej, no jasné, rampy. Áno, keď ide vláčik, tak paličky idú dole. Áno, a to si včera videla? No zimno daje. Juj, áno, vo Zvolenie, keď sme boli s otcom, však? Ty si sedela na múriku, však? No zimno daje. Áno, a zmrzlinu si papala lopatkou. Patku ti ta dala. Áno. Modru, modru. Modrú, áno. Čo je? Vlčíky pozerali. Áno, pozerali sme. A koľko ich išlo? Veľa. Áno. Takto, na devi sedela. Na devi sedela. Áno. Na múriku si sedela. Na mojeko sedela. Áno. A pozerala si vláčiky však. Veľké si. Áno, veľké. Deti. Áno. Ujutavé. Áno. No. Mať žltý. Mať je Čiapku? žltý. Mať je žltý, nie? Hej, žltý. Mať žltý. Áno, žltý. A pat? Červený pač. Áno. Tam praví domček. Áno. Tam ešte mať červený. Bicykloval. Bicykloval. No toto. Takú kolobisku. Klobežku mal, hej. Aj ty? Vozil. No a čo vozil? Tam sáčik bol taký. Dáčik? Mať okuliare mal. Okuliare mal, áno. Slnečné. Či také ako mama? Tichá mama. Hej.